v tejto knihe ma čakala neskutočná vec, ktorá mi zase zmenila život, lebo na konci tej knihy Barbara povedala toto. My, také najväčšie plejacké channelerky, sa všetky voláme Barbara. Jedna som ja, Barbara Handclough, druhá je Barbara Marciniak a tretia je Barbara, ktorá sa ale teraz volá Amora. Zmenila si meno na Amora Kuan Yin a má mystickú školu v Mount Shaste. A ja som okamžite šla na internet, mne sa zahmlelo pred očami, to je vždy neuveriteľné, ako s nami to naše vyššie ja, Boh, vesmír, život, bytosti svetla spolupracujú, mne sa zahmlelo pred očami. Ja som šla na internet, v momente som našla Mystery School, Mount Shasta, Amora Kuan Yin. Mala tam číslo na pevnú linku, ktoré som v zápätí vytočila, ona to hneď zdvihla. A ja vravím, Amora, ja som si našla, že zajtra sa začína level 1, proste jasno videnie, jasno cítenie všetkých týchto, otváranie týchto zmyslov. Ja som síce v Los Angeles, to je 600 míľ od vás, ale ja teraz sadám do auta a ja tam do rána som. A Amora povedala, moje zlaté dieťa, ty sa musíš najskôr pol roka uzemňovať. Ja ťa takto do spirituálnej školy mojej nepustím. Takže si objednaj moje knihy, materiály, CDčka, kazety, pol roka s nimi pracuj, 50 krát do dňa sa uzemňuj a potom môžeš prísť. Takže toto bol začiatok vlastne môjho 3-ročného štúdia v Mount Shaste, kde som nakoniec začala študovať v roku 2010 s Amorou Kuan Yin na Mystery School, alebo ona to presne volala Dolphin Star Temple, čo bola vlastne plejacká škola. To je moc zajímavý. Já vlastně jsem to taky říkal Barbara a nějakou mám s ní spojenou právě taky s Plejaděnama, ale zase jinou Barbaru. Takže to je fakt vtipné, že spousta Barbar hovoří nebo mají kontakt s Plejaděnama. A mě vlastně hodně zaujalo to, že si takhle byla u Mount Shasta, protože o tomhle místě jsem já hodně slyšel. Já vlastně s Alex se dost zajímám o CE5, což je jsou vlastně nějaké protokoly, které během nich se medituje a je tam záměr vlastně navázat nějaký kontakt s mimozemskými bytostmi. No a vlastně jeden pán, který vlastně dělá něco podobného, má ranch u Mount Shasta, jmenuje se Gilliland a vlastně on říká, že ty energie v tom místě okolo Mount Shasta jsou vlastně tak hrozně obrovský, že se tam prostě děje lidem spontánně různé věci. A že jako lidi nemusí být jako duchovně nějak jako vyspělí, ale prostě se jim věci dějou. A že to je takový jako zajímavý. Že v kontrastu třeba ty CE5 musí se hodně jako meditovat, trénovat. A tady jakože se to děje úplně samo, ten vlastně nějaký kontakt nebo zvláštní zážitky duchovní. Tak by mě zajímalo, jestli je na tom kus pravdy i z tvého pohledu, nebo jak jsi to vnímala ty? No, Mount Shasta, to je na knihu, lebo to je z môjho pohľadu 5-dimenzionálne mestečko. Ja som tam hneď po príchode, keď som tam šoferovala, tak ľudia mi kývali a srdíčka začali ukazovať z cesty a ja vravím, toto čo je? A takto vlastne bolo celý čas. Ja som tam bola spolu asi 8 krát za tie 3 roky a bola som tam od 2 do 9 týždňov, takže som tam strávila veľa času. A je pravda, že tie energie, ktoré sú tam, pomáhajú tomu vývoju človeka. Americkí indiáni o tom veľa vedeli, preto sú tam aj indiánske rezervácie, ale americkí indiáni hovoria, že biely človek je šialený, keď chce v Mount Shaste žiť, lebo že z tých vysokých energií mu môže preskočiť, že Mount Shasta by mala byť len na návštevy a na istý čas bytia. Nemalo by sa tam akože žiť stále, lebo potom človek môže sa stratiť v tej spiritualite. Čiže je to tak, Honzik, ako hovoríš, no my sme hneď pri prvej meditácii v Mount Shaste
Amora nám povedala, že ideme sa spájať s našim vyšším ja. A teraz ja som si už teda prežila mnohé, takže chápem všetko, ale v tom čase som istým spôsobom bola stále skeptik v mnohých oblastiach, čiže keď mi povedala ona, že sa ideme spájať s našim vyšším ja, tak ja som povedala, dobre. A potom sme šli do meditácie a ona povedala, postavte si svoje vyššie ja pred vás a opýtajte sa ho, že či má pre vás meno. A ja som si povedala, no áno, iste, moje vyššie ja mi ide teraz povedať moje meno. A tak som dala tie ruky, poprosila som vyššie, aby sa dotkol mojich rúk a zrazu, ako máme v strede hlavy šišinku mozgovú epifízu, odtiaľ, ako keby znútra mojej hlavy, som zrazu videla a počula kašia. Som otvorila oči a to bol môj prvý zážitok, úplne prvá meditácia v Mount Shaste. Tak som si povedala, aha, tak toto bude asi veľmi zaujímavá cesta. A tak to šlo. Neskôr som v meditácii, už keď som bola pripravenejšia, zrejme počula Lemúria. Naštuduj si o Lemúrie. Ty si žila aj v Lemúrii. Tak potom som šla do obchodíku spirituálneho v Mount Shaste a začala som čítať nádherné knihy od Aurelie Jones o Lemúrii, ktorá kedysi existovala a ktorá tiež proste zažila potopu, tak ako aj Atlantída, a práve niektoré bytosti z Lemúrie dostali povolenie a vošli žiť pod Mount Shastu do vnútornej zeme, kde v podstate údajne žijú doteraz, a môžem vám povedať, že som stretla nejedného človeka, ktorý dostal pozvanie do tej vnútornej zeme, dostali pozvanie, napísali o tom aj knihy. Samozrejme, že v minulosti títo ľudia boli zosmiešňovaní, niektorí dokonca zmizli a sa rozhodli žiť vo vnútornej zemi. V Mount Shaste, keď som stretla mladého chlapca alebo mladé dievča, neboli na počítačoch alebo na telefónoch, ale rozprávali o tom, že nad Mount Shastou sú vždycky lentikulárne oblaky a to je vlastne schované UFO a že to je vlastne zázrak to vidieť. A jedného dňa som kráčala po chodníku a zrazu som na Mount Shaste videla tiež takýto oblak a môžem vám povedať, že som spadla, normálne som stratila rovnováhu, spadla som na kolena a začala som plakať, lebo to bol naozaj veľmi silný zážitok. Diváci si môžu aj vyhľadať lentikulárne oblaky na internete a tie obrázky sú naozaj nádherné a naozaj to vyzerá ako oblakmi schované vo vnútri UFO. Jo. No a člověk to cítí energie, cítí frekvence. Spousta těchto zážitků se musí prožít. Člověk tam musí jako být a prožít si to, protože když se o tom vypráví, tak skeptik řekne, jo, tak prostě oblak. Ale když tam člověk je a teď to vidí a vnímá a cítí, tak ví, že tam je něco víc, než jenom obyčejný oblak. A já bych možná i dodal, že já občas překládám pro Sue Walker, která má vlastně kontakt s bytostma, kteří jsou mají základnu, nebo tvrdí, že mají základnu pod horou v Novém Mexiku a tam vlastně se taky podobné mraky ukazují, což je taky jako podezřelý. A nebo je třeba v Indii taková ta svatá hora Kalias, jestli si vybavíte. Hora Kalias? Tak jo, tak o té se vlastně taky tvrdí, že jsou tam jako velmi zajímavé zážitky. To, jako, kdyby to nebylo tak náročný, tak si myslím, že už bych taky jela na návštěvu, protože to je místo, který má ohromnou sílu. Akorát jako tam je nevýhoda toho, že je to opravdu, že člověk prostě musí v podstatě jet do Himaláji, že jo. Ale znám pár lidí, co byli. Jedna moje kamarádka především, protože se hodně věnovala jako kdyby těm inkarnacím východních avatarů, jestli to takhle můžu říct, tak když mi vyprávěla její zážitky, tak to bylo úplně neuvěřitelné, že opravdu se zdá, že některý potkala, má fotky, které jsou lehce mystické, takže to je místo asi taky na této planetě, které stojí za to navštívit. No a když se vrátíme Mount Shasta,
Co asi bylo takový nejzajímavější, Sylvie, nebo jaká zpráva při pobytu na Mount Shasta, jaká zpráva nebo jaký uvědomění by si z toho možná mohla odvodit, který by si předala posluchačům? Tak ako ja som si myslela, že nemám na to zažívať duchovné a mystické zážitky, tak si myslím, že si môžu myslieť aj niektorí ľudia. Koniec koncov, ako Honzik na začiatku povedal, ja mám spirituálnu školu, online spirituálnu školu, už pol roka, kde mám svojich študentov a úplne prvá meditácia bola tá, ktorú sme my robili v Mount Shaste, a teda spájanie sa s našim vyšším ja. A možno zo 70 ľudí minimálne 20 ľudí počulo meno svojho vyššieho ja. Takže ja stále hovorím, že my všetci máme tie isté schopnosti a možnosti. Ja som šla študovať na túto mystickú školu, Mystery School, s tým, že ja som si myslela, že mňa budú uzdravovať. Ale keď sme tam prišli, tak Amora povedala, nie, vy sa budete uzdravovať navzájom, vy, čo ste tu. A budeme to robiť tak, že budeme otvárať, ona to nazývala full sensory perception, čiže všetkých našich 5 zmyslov budeme otvárať do jasno videnia, jasno počutia. No a ja som povedala vtedy úplne nahlas, že ale tak toto ja neviem, ja ledva meditujem, ja ledva si dokážem utišiť myšlienky, Amora, ja takéto nebudem vedieť, že čítať niekomu programové vzorce alebo minulé životy a pozrieť sa, že kde v detstve má nejakú zaseknutú traumu. Amora, ja som normálny človek. Amora povedala, Silvia, ja som si tiež toto myslela a potom sa mi zjavil majster Ježiš a povedal mi, že hlas strachu a pochybnosti je hlas ega. Takže ak chceš, môžeš ísť, ale ak chceš, môžeš zostať. Čo si vyberieš? Tak ja som si vybrala zostať a samozrejme že tam boli nejaké kroky, ktoré sme používali, asi Alex ako aj v hypnóze, kde sme sa uvádzali do takého jemného tranzu a naozaj v tom tranze sa mi v tom prvom stupni začala som vidieť, tak ako som nielen videla a počula svoje meno svojho vyššieho ja, ale som začala vidieť toho klienta, jeho programové vzorce, som počula, že čo si myslí, čo musí pretransformovať, aj tie nesprávne presvedčenia. Potom na druhýkrát, keď som prišla do Mount Shasty, ako keby sa zase niečo otvorilo a začali sme normálne, Amora povedala, no a teraz si dáme takú timeline, časovú os a budeme sa pozerať do minulých životov. A ja som zase chytila za hlavu, to nemyslí vážne. Ale úplne to šlo. Jednoducho sa postupne som videla, počula, začala som vidieť aj farby a začala som vidieť aj minulé životy. Mali sme podpísať také krédo, s tým sme museli súhlasiť všetci, že do budúcnosti sa nikdy nebudeme pozerať, lebo tú budúcnosť samozrejme my tými rozhodnutiami, ktoré aj o hodinu môžeme urobiť, meníme. Hej? Takže som prestala chodiť k jasnovidkám, lebo tá budúcnosť, hej, oni keď niečo vidia, tak zbytočne sa to do nás môže zaseknúť a potom si to budeme myslieť a budeme manifestovať niečo, čo by sme ani neboli manifestovali. Takže vlastne sa mi otvoril úplne nový svet a postupne som zistila, že vlastne to, čo dokážem ja, môže dokázať každý, len samozrejme, že musíme, ako ono sa to zdá, že som bola na nejakej plejackej škole, áno, mali sme každé ráno dvojhodinovú meditáciu a to bola tá sila tej našej učiteľky, zrejme aj sila tej Mount Shasty, aj tie naše vyššie ja bytosti svetla, že naozaj v tej meditácii sme. A ja som počula včera rozhovor s Alex, ktorý mi Honzik poslal a presne som si vypočula to, čo v podstate my sme robili v Mount Shaste a teraz s čistým svedomím dokážem povedať, že to bolo astrálne cestovanie, lebo síce sme neodišli úplne von z tela, že by sme sa videli, že tam sedíme, ale šli sme dovnútri Mount Shasty. Šli sme do Lemúrie, kde sme sa pozerali, že či sa dovršilo osvietenie a pre mňa to bolo úplne reálne, ako som tam bola, aj keď to telo sedelo v tej meditačnej póze na tom gauči v tej škole. No, ale to je krásně. Já bych posluchačům jenom ještě chtěla jako kdyby připomenout,
že tyto schopnosti my všichni máme. Jenom je potřeba jim důvěřovat, je potřeba je trénovat. To je celý. A líbilo se mi, jak jsi říkala přesně, hlas strachu a pochybností je hlas ega. Jo, protože to nám k ničemu v podstatě nepomůže v téhle přípravě. Jediný, co nám to zastaví, ten náš posun, nebo nás to zastaví na naší cestě. Ale pokud takhle někdo cítí, že potřebuje nebo cítí takovou ta duševní touha po těchto informacích a rozšířit si tyto schopnosti, tak určitě. A důvěřujte, že prostě ty schopnosti každý má. No a úžasné ešte bolo v tom učení tej učiteľky Amory Quanin to poznanie, že iba toľko svetla a tých nových frekvencií do nás môže vojsť, koľko v sebe vyčistíme toho starého. Dokonca tá analogia so skriňou sa na to veľmi hodí, že my do tej skrine už nedáme viac nových vecí, ak nevyčistíme tie staré. Čiže vlastne to aj ja robím s mojimi študentami v spirituálnej škole a ja to neustále so sebou robím, neustále idem. Ja hovorím, že je horizontálne učenie a to sú tí bežní koučovia, nie Alex ty, lebo však tá hypnoza to je neskutočná hĺbka, ale takže sa ideš len vyrozprávať, hej, že v Amerike má každý svojho šrinka a raz do týždňa tam ide a vyrozpráva sa, na chvíľku mu je dobre. To tak prestupuješ z nohy na nohu, hej. Ale ja, ako sa snažím žiť a učiť, je to vertikálne, čiže ideme veľmi vysoko do veľkého centrálneho slnka, do tých najvyšších frekvencií, kedy naozaj, hlavne v tieto dni, keď je spln alebo zatmenie slnka, zatmenie mesiaca, cítime veľké niekedy až tlaky na hlave, ktoré ale treba stiahnuť nižšie a potom ideme aj veľmi hlboko do tých traum, bolestí, strachov, pochybností, detstva. Proste si všetko čistíme, tie emócie, strachy a všetko to, čo je ako keby volané negatívne, ale len preto, aby sme to zmenili na pozitívne. A ja naozaj mám niekedy veľmi hlboké čistenia, kedy idú zo mňa také veci, že vravím, toto stále ešte vo mne bolo. A potom niekedy mám úplne také, že idem vonku a zrazu mám zase taký iný zážitok, že sa mi všetko zdá také veľké, alebo ja sa zdám sama sebe taká veľká a potom vždycky tá realita zareaguje, že tým, že vyčistím niečo vo mne, mám pocit, že do mňa vojde viacej svetla, nových informácií a zrazu sa niečo aj zmení v tej mojej vonkajšej realite. Takže vlastne toto je ten zázrak života, že tá realita a to, že sa to tam ukáže a zmení, je najlepším ukazovateľom, akýmsi zrkadlom toho, že tú prácu vnútornú robíme správne. A jak vlastně ta škola byla dlouhá? To bylo jako měsíce, roky a vlastně jak by probíhal třeba jeden den? Jakože hlavně meditace nebo hlavně i čtení nebo... Boli rôzne stupne, úrovne a aj trvali rôzny čas. Čiže ten prvý rok 2010, som tam bola 3-krát a vždycky to bolo 14 dní. To bol level 1, level 2, level 3 na otváranie a prácu s tým vnútorným videním, počutím. Áno, čiže v leveli 1 som začala počuť, v leveli 2 som začala vidieť už aj farby, v leveli 3 som začala vidieť minulé životy a navzájom sme sa liečili a čo bolo zaujímavé, že nešli sme len vysoko do oblakov, ale sme šli aj veľmi hlboko do detstva, do minulých životov, do tých traum, čo sa nám niekedy stalo a kde je tá naša časť zaseknutá. Tá práca s vnútorným dieťaťom, proste sme sa učili veľmi veľa techník, ktoré používam dodnes a priniesť tú našu časť, ktorá je zmrazená niekedy v detstve, niekde v nejakej situácii naspäť. Takže toto, tá práca s vnútorným dieťaťom, to bola veľká časť tej našej práce a to vyučovanie, Honzik, Amora nerada ráno vstávala, podobne ako ja. Takže sme začínali 10:30 a končili sme 18:30 a to bol prvý rok. Druhý rok každý mohol pokračovať alebo nemusel. Ja som pokračovala, sme robili hypnoterapiu podľa Plejadčanov a to bolo veľmi zaujímavé. Nešli sme do takého tranzu, kedy by sme úplne opustili vedomie, ale šli sme
vždycky si nájsť tú situáciu. V jeden deň sme robili naše detstvo, potom sme robili minulý život, potom sme robili v ktorej dimenzii, kedy sme sa zrodili, kedy bolo zrodené to naše vedomie. A boli to veľmi, veľmi zaujímavé veci. V tej hypnoze, ja neviem, že ako máš ty, Alex, skúsenosť s klientami, keď sa dostanú do toho stavu, ale tá hypnoza vždycky trvala, keď ju so mnou tá spolužiačka robila, asi 2 hodiny. A ja som normálne tam prežívala neskutočné veci a myslím si, že práve potom, ako som skončila toto štúdium na mystickej škole, kde som si vyliečila veľmi veľa vecí, ak vás to teda zaujíma, v jednej hypnoze, kde sme sa mali dostať do detstva, že čo potrebujeme úplne zažiť a potom ale aj prečistiť, my sme to volali reframing, že sme šli do toho zážitku, kde sa niečo stalo a potom sme ho museli preťať všetky tie programové vzorce, tie presvedčenia, zrušiť to vo všetkých dimenziách, v minulosti, v budúcnosti, vo všetkých realitách a potom sme si to nanovo prehrali, ako by to bolo, keby to bolo bez toho, čo sa tam stalo. A ja som mala v tejto hypnoze, kde som sa dostala do detstva, tak to bolo veľmi zaujímavé, lebo zrazu ako sme šli dole tými schodami a už som sedela akože na tom plátne, kde sa mi to malo premietnúť. Zrazu som videla v mojom zraku takú veľkú dúhovú loptu, balónovú, čo sme sa s ňou hrávali, keď sme boli deti a takto skákala tá lopta. Neviem, či ste to aj vy mali, keď ste boli deti, ale my sme mali taká nafúkovacia lopta a každá časť bola inej farby. Iná farba duch. Ja tú loptu mám aj odfotenú z detstva. A zrazu som videla tú loptu a zrazu som sa videla ja, malinká, možno 4-ročná, 6-ročná na pieskovisku v Dolnom Kubíne. A neuveríte, ale vedľa mňa bola bytosť, ktorú poznáme ako Ježiš. Ale pre mňa to bolo úplne normálne, lebo to bol môj najlepší kamarát, ktorý sa so mnou hrával. A obďaleč sa hrali deti. A musela som sa dostať do toho bodu, kde som urobila nejaké rozhodnutie, ktoré potom celý život ma ovplyvňovalo v tom negatívnom zmysle. A ja som v tom momente sa pozerala na toho môjho kamaráta Ježiška a povedala som mu, tí deti sa so mnou nehrajú, lebo som iná. A ja sa chcem hrať, ja chcem patriť niekde. Takže ja sa idem teraz prispôsobiť tým deťom a idem byť taká ako oni, aby sa so mnou hrali. A Ježiško vtedy povedal v tej hypnoze, dobre, choď a ja pôjdem teraz na chvíľku preč a keď príde čas, tak sa vrátim. A to bol moment, kedy od tej malej Silvinky ten Ježiško odišiel. A ja som šla k tým deťom a stala som sa jednou z nich a prispôsobila som im, stvrkla som sa, znížila, energeticky zmenšila, aby ma medzi seba prijali. No a samozrejme, že tam som mala toho veľmi veľa, že vlastne asi to máme všetci, čo robíme túto prácu. Tie programy vzorci od keď budeme iná, tak ma nebudú chcieť medzi seba, nebudú chcieť so mnou pracovať, budú si zo mňa robiť srandu, nedaj Bože, aj sa mi niečo môže stať, minulé životy. Keď budem hovoriť svoju pravdu, nikto ma nepochopí a tak ďalej. Bolo tam toho tak veľa. Tá moja spolužiačka mi pomáhala tým prejsť. Ja som plakala doslova, podľa mňa litre vody zo mňa tiekli. Ja som pochopila, že vlastne tam som sa rozhodla nebyť tým plným ja, tým svetlom, aby ma druhí akceptovali, aby som mohla sa hrať s druhými. Takže som si toto všetko prešla a teraz sme museli urobiť to reframing, čiže ma viedla tá Kate, Američanka, spolužiačka, tak poď, idem ešte raz. Takže znova som videla tú loptu a teraz ten Ježiško tam stál a ja som sa pozrela na neho, trošku som emočná teraz a na tie deti a povedala som, že tak idem ku ním a budem sama sebou a uvidíme, čo sa stane. A šla som k tým deťom a oni sa prestali hrať. Niektoré sa na mňa pozerali, akože čo tu tá chce. Niektoré povedali, ja sa s ňou hrať nebudem a odišli. Ale tie, čo tam zostali, tých pár, tak sme sa hrali tak, že normálne tam boli ohňostroje, že proste normálne došlo k navýšeniu vedomia a stal sa zázrak s tými, ktorí ostali. No a po skončení
tohto kurzu, Honzik, dvojtyžňového, 10-dňového tohto, som sa navrátila do Los Angeles a neuveríš, ja som bývala dole v byte a nado mnou býval Borisko, americký Slovák. A tak som prišla z tej Mount Shasty po tej dvojdňovej ceste a som ho šla pozrieť a vošla som do obývačky a v obývačke bola veľká nafúkovacia lopta, dúhová, farebná. Ja som skoro odpadla a vravím to, čo tu tá lopta chce. A on, boli tu takí hostia, kým si bola preč a nechali ju tu. Tyjo. Víš co, ten No jo, vesmír je prostě úžasný. tak to někdy funguje, no. A kvantové provázání, to je skvělé. Presne tak, že to tam doslova, toto kvantové niečo muselo preskočiť v tom časopriestore, lebo to, ako, tam človek prestane rozmýšľať. Tyjo, a tak vlastně to mě dostává možná k bodu, kdy jak se ti podařilo vlastně, když jsi měla takový vlastně velký zážitky a zároveň si studovala spirituální věci, jak se ti to podařilo dát do všedního života spolu s tvojí kariérou a takové jako věci zpátky jako do všedního života po té škole a tak? No, v podstate musím povedať, že táto Mount Shasta bol ako keby toto štúdium takým prelomom v zmysle, že ja som sa k tomu herectvu už úplne nikdy nevrátila. Že tá spiritualita začala pre mňa hrať tú hlavnú rolu. Po tomto zážitku s tou loptou, s Ježiškom, som tiež, myslím, že to bolo úplne na druhý deň po návrate z Mount Shasty, úplne náhodou šla na môj počítač, na môj laptop a mala som vtedy nový Apple, ale ako nechcem povedať, že nie som technický typ, ale naozaj som len taký intuitívny like, čo sa týka techniky. A zrazu som nejakým spôsobom mala myšlienku, to by bolo super začať vysielať nejaký seriál o týchto veciach na YouTube. A mohlo by sa to volať Medzi nebom a zemou. A ako by som to urobila? A nejak intuitívne som sa zrazu nahrala do toho nahrávacieho štúdia v tom laptope. Dala som to na YouTube, ale predtým som si povedala, no musím sa dostať do vysokých frekvencií, pretože Eckhart Tolle je vždycky vo veľmi vysokých frekvenciách, takže som naozaj privolala k sebe to najvyššie svetlo, frekvencie, bola som skoro až v meditačnom stave a z tohto stavu som nahrala videjko pre ľudí, ktorých som neskôr začala volať svetielka. A toto video som nahrala, povedala som im, čo ich všetko idem učiť, o 7 svätých plameňoch, o Plejadčanoch, o tom a zavesila som to na YouTube. Na môj Facebook, kde som mala asi 200 fanúšikov vtedy, som zavesila link na YouTube. A šla som spať. A pamätám si, že v noci sa mi dialo a snívalo, ako keby na mňa strašne veľa šípov šlo odvšadiaľ. Nerozumela som, čo sa deje, ale pochopila som, keď som vstala, pretože toto video prebrali všetky slovenské bulvárne médiá. Začala som vtedy byť na titulkách všetkých časopisov. Nechali psychológov sa vyjadrovať k môjmu stavu. Viem, že jedna psychologička povedala, že buď som na ťažkých drogách, alebo som mentálne postihnutá. A tu sa vlastne začala ďalšia etapa môjho života, kedy som bola Slovákom, možno aj niektorým v Čechách predstavená ako bláznivá, ale jednoducho niektorí tí ľudia, ktorí videli cez tie filtre toho bulváru a našli si cestu ku mne. A tam sa začalo ako keby takéto moje pôsobenie ako nejakej takej spirituálnej koučky. Čo vlastne šlo cez ten masový útok toho, lebo tie videá mali, myslím, že v jednom médiu to malo až 1 000 000 pozretí. Ja som tie prvé 2 videá, ktoré boli v tom vysokom stave vedomia, kedy som bola taká spomalená, už stiahla. Ale a chápem, prečo to mohlo v tých ľuďoch takto
vyvolať takéto pocity. Ale tým chcem povedať, že zhodou okolností bol vtedy v Lagune Beach úplne prvýkrát spirituálny učiteľ, ktorý má krycie meno Cobra z Compression Breakthrough, ktorý vlastne je už veľmi populárny aj v Čechách, aj na Slovensku teraz, ale to bolo v roku 2012 vtedy, mal úplne prvé stretnutie v Lagune Beach, lebo vravel, že tam je tam veľký plejacký vortex. Tam takisto bol aj človek, ktorý sa volal Fred Bell, ktorý údajne komunikoval na tom vortexe v Lagune Beach s plejackou princeznou Semiase. A tento Fred Bell mal normálne také technické veci, rôzne útvary, pyramídy, ktoré mu údajne tá Semiase vravela, ako má zostaviť. A pre tohto Freda Bella robil človek, ktorý sa volal Rob Potter, ktorý v podstate toho kobru priniesol do Ameriky, do Laguna Beach a s týmto Robom Potterom som sa stala veľmi dobrá kamarátka. On tiež proste má stretnutia rôzneho druhu a usporadúva konferencie každoročne v Malčaste, ale býva aj v Lagune Beach a tento Rob Potter so mnou nahral vlastne to video v angličtine, kde som rozprávala o mojom stretnutí tretieho druhu, ale v angličtine a potom to vlastne preberala slovenská novinárka a zase z toho urobili kauzu a keď ja som povedala, že sme sa dívali na diaľku a že medzi nami bolo veľké množstvo lásky, on sa nikdy ku mne nepriblížil, tak novinárka napísala, bolo to aj na titulkách slovenských médií, že som mala sex s mimozemšťanom a dali tam doslova popis do úvodzoviek, čiže aj do úvodzoviek, keď dajú, tak to nie je pravda, že ten sex s ním bol nádherný. A to bol taký druhý masový útok a môžem povedať, že tie masové útoky, to sú strašné energie, to je vlastne také voodoo a úplne tomu rozumiem, že nikto to nemusí ani prežiť. Našťastie ja som počas obidvoch tých útokov, keď vlastne som bola zosmiešnená, mala veľmi silnú ochranu, lebo som bola obidva tie razy na tom kobrovom seminári, kde vlastne som povedala, čo sa deje a 200 účastníkov toho semináru počas tých dní držalo vlastne energiu a ochranu okolo mňa. Ten kobra ich normálne previedol meditáciou, že Silvia prelomila nejaké bariéry a teraz vlastne tá druhá polarita útočí cez tých nevedomých ľudí, takže my ju musíme ochrániť, lebo tieto útoky sú veľmi nebezpečné. Koniec koncov Kobrová priateľka už nežije, mala iba 44 rokov, keď Kobra tiež tvrdí, že bol na ňu nachystaný takýto energetický útok. Takže rozprávame sa tu o krásnych veciach, ale tieto veci sú tiež ako keby súčasťou tohto nejakého nášho vývoja alebo pobytu na tejto zemi. No a teď, kde jsi? V jaké části planety momentálne? Áno, tak ja som vždy vedela, že mňa ten život posunie tam, kde mám byť. A pred 5 rokmi sa stala taká vec, že ma otecko začal potrebovať, lebo mal nejaké zdravotné výzvy. Takže som vlastne prišla z Ameriky na Slovensko a prežila som s ním nádherné 3 roky, ale odišiel do nebíčka pred 2 rokmi a potom som sa rozhodla už ostať na Slovensku, aj keď som v Amerike v Lani bola, ale nejak sa to mení, ako nemám už tú túžbu chodiť po castingoch tak, ako som mala kedysi. Samozrejme, že kebyže príde niečo ku mne, nejaká ponuka krásna a cítim, že je to v harmonii so mnou, budem rada zase herečkou. A taktiež tá učiteľka Amora Kwan Yin v Mount Shaste, keď som s ňou bola, si sa Honzik pýtal na to, ako to prebiehalo, takže toto bol najdlhší pobyt v Mount Shaste, najdlhší level, ten stupeň, to bola plejacká svetelná terapia, ktorá trvala až 30 dní každý deň. A počas tohto, v tom roku 2013, mi Amora povedala jednu vec a povedala mi: Silvia, moji sprievodcovia mi hovoria, že si už pripravená ísť a učiť. A ja som povedala, no si sama pre seba, no určite nie, však Amora tam ešte má niečo iné a nejaký druhý stupeň a tretí stupeň, to ešte chcem zažiť. Ale toto mi ona povedala a 2 týždne po skončení tohto 30-dňového kurzu
mala ona nehodu na Mountšaste, bola 10 dní v kóme a potom odišla tiež do tej dimenzie, z ktorej prišla. Čiže už som nemala učiteľa, takže som sa musela ja stať tým, vlastne asi kým som vždy mala byť. Ale to som ešte chcela povedať, že rozprávali sme sa o tých vrchoch rôznych a ja práve keď otecko odišiel a vlastne aj tie okolnosti, že ako odišiel, boli také veľmi náročné v súvislosti s tou dobou, ktorú sme pred tými pár rokmi žili. A brala som to veľmi zle. Dostala som sa do stavu, kedy som mala pocit, že ma neochránili tentokrát, ani svetlo, ani nič. A v tomto stave som bola približne 4 mesiace a bola som na Orave v Dolnom Kubíne veci nejaké riešiť. Teta, ocková sestra potrebovala ísť do domova dôchodcov, takže to som bola vybavovať. A naozaj som sa snažila prežiť ten žiaľ, ale vypla som sa od svetla, lebo som mala pocit, že takto to nemalo byť. Vedela som, že sa to raz stane, ale to, ako sa to stalo, to bolo pre mňa veľmi ťažké. A do toho môjho žiaľu a odstrihnutia sa od svetla, od Boha a od všetkého mi zavolal kamarát z Mountšasty, Rob Potter, ktorý vlastne ma vtedy dostal na ten seminár s Kobrom, kde ma ochraňovali, ktorý urobil so mnou ten YouTubeový rozhovor, kde som prvýkrát rozprávala o mojom stretnutí, čo prebrali tí novinári. A povedal mi toto. Povedal mi, že v Salzburgu, v rakúskom Salzburgu, čiže blízko mňa, je konferencia priateľov nemecky hovoriacich krajín UFO. A že tam bude človek, ktorý žil údajne na Venuši, doktor Ray, meno môžem dať do komentov neskôr, a že príde aj Rob Potter, môj kamarát, a že tam jednoznačne musím prísť. A ja som povedala, no nie, ja nikde nejdem, ja mám úplne iné starosti. On na mňa tak tlačil, a ja nemám rada tlak, ja som dvojitý baran, ale on na mňa tak tlačil, že som si povedala, a čo, ak na mňa tlačí ocko? Tak nejakým spôsobom sa to doslova tak stalo, že jeden deň som umiestnila tetu do domovu dôchodcov. Z Dolného Kubína som 3 hodiny cestovala do Bratislavy, spala som a o 4 ráno som odišla na 5-6 hodinovú cestu do Salzburgu. Prišla som tam, všetko veľmi milí ľudia, 3-dňový seminár, konferencia. Ale hneď ako som prišla, som si všimla, ako som už vchádzala do Salzburgu, tie Alpy, to som vedela, že tak tuto sa ide niečo udiať. Toto nie je len tak. Toto, čo cítim, znova som začala cítiť to rozpínanie toho vedomia, napriek tomu, že som so svetlom skončila v tom mojom žiali. Som bola príliš ďaleko však, tá emočná škála. Ten žiaľ je na úplnom spodku, kdežto toto svetlo je na úplnom vrchole. A zhodou okolností môj kamarát Tomáš Hlaváč, ktorý sleduje Kobru a na slovenskom kanáli internetovom Infovojna má reláciu Boj o planétu Zem a mysle ľudí a z tohto Kobru čerpá informácie o všetkom tom, že čo sa má stať, ako má byť ten veľký záblesk z veľkého centrálneho slnka a všetko potom sa má zmeniť na Zemi, ako má padnúť finančný systém, ako má byť veľké odhalenie a tak ďalej. Tak zhodou okolností, toto bolo presne pred 2 rokmi, mi tento Tomáš poslal Kobrov starý blog z roku 2012, blog o hore, na ktorú som sa v tom momente dívala, Untersberg v Salzburgu. A ten blog, tiež môžem dať link, je to zázračná hora Untersberg, kde sú portály do iných dimenzií, kde oproti ktorému si Hitler postavil orie hniezdo, lebo z Untersbergu čerpal energiu. Našla som si články, kde naozaj sú normálne zaznamenané, že tam ľudia niekedy zrazu v jakej jaskyni objavili sedieť vojakov, čo si ešte mysleli, že sú stále v druhej svetovej vojne, čiže sú tam anomálie časopriestorové. Je normálne článok o 3 ľuďoch, ktorí sa stratili v tej hore a zrazu sa našli o 3 mesiace neskôr na nejakej lodi v Atlantiku.
ľudia, čo žijú v Salzburgu a sú spirituálni, bežne tam vidia lietať škriatkou, víly, hovoria, že sú tam portály do vnútornej zeme a že toto je niečo, čo ako keby bolo utajované a že aj Dalaj Lama, keď bol v Európe, tak povedal, chcem ísť do Untersbergu. Čiže ja som si povedala, OK. A keď sa tento seminár skončil, tak som povedala, a dá sa na ten Untersberg dostať? A oni, áno, ide tam lanovka, ale dneska je zlé počasie a teraz nám bude 4 dní pršať a to už skoro nestihnete, lebo o chvíľu bude posledná. A ja vrajím, no, to uvidíme. Hneď som sa vybrala, stihla som poslednú lanovku. Vyšla som na Untersberg, takto hore som šla, okolo mňa hory, skaly, to som už vedela, že sa niečo deje. Keď som vyšla na tú horu, tak sa nebo vyčistilo, nádherné slnko a ja som vyšla nahoru a ako som vyšla z lanovky, som sa postavila na jedno miesto, tak som do mojej hlavy korunnej čakry mi vošlo toľko svetla a energie, že to môžem len prirovnať, kedy vám niekto dal v nejakom filme na hlavu elektródy a takto mi to začalo robiť, až som stratila rovnováhu a povedala som asi po pár minútach, kedy sa to skončilo, ten download a som sa ukľudnila, som povedala, dobre, verím, že ste, dobre, vrátim sa, idem nazad, zostanem tu a budem slúžiť ľuďom a budem robiť to, čo chcete, čo mám robiť, čo som tu prišla robiť. Takže to bol taký môj nový začiatok pred 2 rokmi. No a keď som zišla z tej hory dole, tak som došla do auta, tam som plakala možno 2 hodiny, ako keby som všetko musela dať vonku. A už pri ceste šoferovaní zo Salzburgu som vedela, idem založiť spirituálnu školu, idem robiť takýto program a v podstate každá tá jedna lekcia, čo nahrávam ľuďom, čo posielam, každý jeden program, ako keby mám pocit, že mi je to dané, downloadované, že to ani nerobím z nejakého, že čo by som dneska šla nahrať, hej, že mi to vždycky ako keby príde, hej, takže som sa stala takým nástrojom, ktorý vlastne je tu na tejto planete už teraz plne na to, čo tu prišiel robiť. Samozrejme, že mám aj ja svoje skúšky, svoje boliestky, niekedy to ľahšie, niekedy to ťažšie, ale v podstate asi všetci tu vieme, že tento čas na Zemi je veľmi výnimočný a často som počula aj čítala v tých spirituálnych knihách, že vo vesmíre bola čakačka, bol veľký súboj o to, že kto sa ide inkarnovať v tento čas na túto planétu. Takže sa snažím vždycky na to myslieť, že my sme tí vyvolení a my sme tí, ktorí dostali tú šancu toto všetko zažiť. A aj keď to niekedy nie je ľahké, tak použijem tie moje nárady a tie pravidlá, tie všetky nástroje, čo mám a snažím sa, ako keby, ako si Honzi krásne povedal, sťahovať to svetlo tu na zem, hej? Že zostup, áno, že to je krásna analogia, že to je ten zostup toho svetla, tej 5. dimenzie tu do tejto 3., až sa to vlastne stane a bude ten prienik, že? To svetlo, tá láska prenikne cez tú 3D a bude ten nový vek, tá druhá šanca na ten zlatý vek skutočnosťou. Tyjo, tak moc děkujeme za tenhle krásný příběh. Už jsme se vlastně dostali snad do současnosti, nemýlím se. Áno, do súčasnosti. Teraz sedím, áno, v Bratislave, v Lamači. Tak vlastně moc děkujeme. Máte ještě, Alex, Sylvie, nějaký otázky nebo poznámky na závěr? Co byste ještě chtěli zmínit nebo zeptat se Sylvie, Alex? To bychom tady seděli mnoho hodin, že bychom si samozřejmě povídali, otázek je hodně. Nicméně myslím si, že tohle, co jsi teď sdílela na závěr, je velmi důležitý, protože o tom to je. Ale ten život je život. Jo, přináší sebou polaritu, dualitu. Záleží, jak my se k tomu postavíme a je úžasný vidět ty znamení a vidět, jak s náma vesmír komunikuje, neignorovat to, ale poslouchat to a opravdu vesmír se nám snaží pomoct. A když si tohle uvědomíme a vidíme to, tak dokážeme rozpoznat ten vesmírný jazyk, který nám říká, hele, tohle, jo. Emoce jsou emoce, nicméně ta naše cesta je často doprovázená tou pomocí, nápomocnou rukou,
jak z tohoto světa, tak možná i z těch jemnohmotných světů. A je krásný to slyšet, takovýhle příběhy, protože zase dodávají jakousi naději, že je tady smysl té naší práce, je tady smysl naší existence. A jo, někteří z nás, což jsme my, samozřejmě jsme na té naší misi a občas potřebujeme takovou jako kdyby podporu v tom, že jo, super, jo, vydržte, už se to za chvíli blíží. A teď jste se mi zasekli, takže možná, že s tímto já asi skončím. Děkuji za krásné povídání, děkuji za nádherné sdílení. Slyšíte mě? OK. Jo. Slyšíme tě, Alex. Já bych taky chtěl moc rád poděkovat. Bylo to opravdu přínosné a zkrátka pamatovat si, že vždycky je dobrý mít nebo snažit se o tu vyšší perspektivu. Takže takhle bychom to asi uzavřeli. A moc děkuji všem divákům a jestli máš, Silvi, ještě nějakou poslední věc na závěr? Áno, tak v prvom rade by som sa chcela poďakovať za túto úžasnú príležitosť. Bolo mi cťou byť s vami v tejto príjemnej spoločnosti, milá Alex a milý Honzík. A verím, že toto videjko si pozrú presne tí diváci, ktorí si ho majú pozrieť a by som ho nabila špeciálnou láskou a energiou a svetlom. Nech ide do zrodenia, do internetových sietí a nech si ho nájde každý ten, komu môže len trošku pomôcť. A možno naozaj úplne na záver by som len chcela povedať, že áno, žijeme v tretej dimenzii, v tejto realite a nie je to niekedy úplne ľahké, aj ako vravela Alex, ale musíme si pamätať, že nikdy tu nie sme sami, že vždy musíme o tú pomoc požiadať, lebo ten zákon slobodnej vôle je, že nám môžu pomôcť vtedy, keď o to poprosíme a že aj v tých najťažších časoch je okolo nás celý svetelný tím, ktorý len čaká na náš povel, na naše požiadanie, na našu prosbu. A tak ako ja, keď som zažila tie moje 4 mesiace temnoty po odchode môjho ocka a myslela som, že je všetkému koniec, tak jednoducho to svetlo si ma našlo a o to je to všetko, čo teraz žijem a čo sa okolo mňa deje vzácnejšie, tak by som možno len v tej jednej vete chcela nechať všetkým vám, milí diváci, odkaz, že svetlo si vás nájde kdekoľvek ste. Ďakujem.